Dovolím si sem medzi nás pozvať pani primátorku inžinierku Lenku Balkovičovú. Ďalej poslancov mestského zastupiteľstva pána Jozefa Ježíka, Alžbetku Staníkovú, Igora Šufliarského, Miroslava Gálika, Zuzanu Niščákovú. Takisto poprosím Saniu Nikolov z občianskej iniciatívy Zvolen Západ, ako jedného z organizátorov. Taktiež poprosím medzi nás pána Dušana Hanska, riaditeľa okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Zvolen. No a samozrejme nemôžeme zabudnúť na Ľubicu Tomčíkovú, pani riaditeľku našej západňarskej Alma Mater, alebo teda základnej školy na meste mládeže. Takže mesto Zvolen, občianska iniciatíva Zvolen Západ a základná škola na meste mládeže sú organizátormi už 8. ročníka Dňa sídliska. A ak dovolíte, aby som poprosil pani primátorku o pár slov, nech sa páči, mikrofón je váš. Dobrý deň vám prajem. Ja sa veľmi teším, že na sídlisku Západ máte takých úžasných ľudí, ktorí sa rozhodli venovať svoj voľný čas a svoje aktivity v prospech občanov a tohto sídliska. To, že je takáto vydarená akcia Deň sídliska Zvolen Západ, tak to je len vďaka tomu, že vzýšla táto iniciatíva práve od občanov tohto sídliska. Nemuselo sa to ako keby nariadiť z vrchu a práve preto je aj taká úspešná. A ja by som chcela poďakovať týmto ľuďom za mnou, za všetkým, za to, že od začiatku sa snažili, že vytvorili všetky podmienky pre to, aby sa takéto podujatie mohlo stať. A vám želám, aby ste si to dnes užili a aby to bolo vydarené, aby vám počasie hlavne vydržalo. Všetko dobré. Ďakujeme pekne. Nám dneska niekto našepkal, že dneska je Lenky, tak si dovolujeme pani primátorke popriať všetko najlepšie a takú maličkosť od nás. Ďakujeme za vašu podporu. Takže všetko najlepšie, potom zaspívame aj živý on, áno. Takže dámy majú prednosť, ja teraz by som poprosil predsedničku výboru mestskej časti Zvolen Západ, pani Alžbetu Staníkovú, o krátky príhovor, o pár slov. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Milí občania, milí priatelia, milí mladí priatelia, tak ako povedala pani primátorka, sme veľmi radi, že táto akcia Deň sídliska sa ujala medzi vami, dostala priazeň a skutočne poďakovanie patrí v prvom rade občianskej iniciatívy, pretože oni sa najviac na tomto podielajú, samozrejme základnej škole a všetkým ďalším účastníkom, ktorí ešte dneska vystúpia až do 22. hodiny. Želám vám krásny deň, veľa teda radosti, pohody, zábavy a nech sa vám darí. Všetko dobré. No, pani Staníková dneska nemá meniny, ale keďže už roky rokúce od samého začiatku podporuje aktívne aj Deň sídliska, aj občiansku iniciatívu, aj aktivity občanov na sídlisku, tak sme si tak tiež dovolili kyticu. Ďakujeme za vašu podporu. No a ja poprosím o slávnostné otvorenie tohto podujatia pána poslanca mestského zastupiteľstva, takisto poslanca Národnej rady, pána Jozefa Ježíka. Ďakujem za slovo. Príjemný deň prajem všetkým západňarom, ale predpokladám, že nie sú tu len obyvatelia sídliska Zvolen Západ, ale aj z iných častí Zvolena. Som veľmi rád, že táto tradícia pokračuje ďalej, že je to už dneska 8. ročník a vďačíme za to viacerým dobrovoľníkom, ktorí to organizujú, ktorí sa do toho pustili a ktorí čím ďalej to rozširujú a pripravujú nám tu na stále nové a nové aktivity, ktorých sa môžu naše deti a samozrejme spolu s rodičmi zúčastniť. Takže všetci sme už ďakovali iniciatíve a ja týmto by som chcel otvoriť tento deň sídliska oficiálne a pretože tých organizátorov a dobrovoľníkov je strašne veľa, tak ja by som chcel sa všetkým poďakovať, čo sa na tom podielajú a symbolicky by som odovzdal takúto kytičku malú pani Sani Nikolov za to, že ona je asi tá hlavná osoba, ktorá to iniciovala, ktorá to stále sa snaží udržiavať a rozvíjať.
takže prajem príjemný deň. No ale ešte neodíte, lebo ako som povedala, ani vy dneska nemáte meniny, ale ak tam chodíte oko, už pozrite, čo tie deti tam stvárajú na tom skákacím hrade, že milé deti, toto je ten pán poslanec, ktorý vám dneska zabezpečil, aby tu boli požiarnici, policajti, skákací hrad, všetky tie atrakcie. Takže ďakujeme krásne, pán poslanec. Hlavne, že deti, a tak tiež sme si dovolili. No Miňo, aj ty si z iniciatívy, takže môžeš, teraz je také. Ďakujeme veľmi pekne a keď už som si zobrala ten mikrofón do ruky, veľmi, veľmi chcem poďakovať poslancom za našu volebnú mestskú časť, pánovi Igorovi, pánovi Gálikovi, pani Igor Šufiarský, pani poslankyňa Zuzka Nieščáková, ale aj ostatným, ktorí sa dneska nemohli zúčastniť, lebo takéto podujatie určite by sme už v tomto rozsahu, ako teraz prebieha, nezvládli aj bez finančnej a organizačnej pomoci, aj mesta Zvolen, ale aj našich poslancov za našu volebnú mestskú časť. Takže, aby ste vedeli, že občianska iniciatíva sú ľudia, ktorí si to oddru fyzicky x noci do 10. večer tu v kancelárii, ale vďaka týmto ľuďom, ktorí nás podporujú finančné, organizačné, ten deň sídliska potom už vyzerá celý deň tak, ako vyzerá. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme, vážime si vašu podporu a pomoc. Ďakujeme. Takže ďakujem pekne, potlesk pre nich.